A aký máš pocit z toho, že si do Vily prišla neskôr ako ostatní? Celkom v pohode, pretože som rada, že ma prijali na to, že som prišla trošku o dosť pozdejšie. A celkom dobrý, ja mám taký cíťak, že proste viem prekúknuť ľudí, takže si myslím, že každý, kto je tu vo Vile, tak ma prijal fakt úprimne a myslím si, že som zapadla do kolektívu. Čo zatiaľ hovoríš na svojich spolubývajúcich? Celkom v pohode, trošku tu animal, ale tak to sme každý, keď si vypijeme, úplne v pohode. Trošku bordelári, ale viem to prežiť. Kto ti je najviac sympatický a kto naopak najmenej? Najviac sympatická mi je tu, z báby je mi tu najviac sympatická Vicky a s chalanou Andreas, keďže s ním aj zdieľam posteľ, takže to tak musí byť asi. Vieš čo, úprimne ani nemám tu nejako najmenej obľúbeného človeka. Práve, že ja som taký typ, že proste s každým sa snažím vychádzať a aj mi to tu vychádza, že vlastne s každým vychádzam a som s každým za dobré.